Ochranca kraja a pán okolia stráži smolenický ľud už viac ako 500 rokov. Jeho rozprávkový vzhľad je však dielom nedávnej doby a zámeru Palfiovského panstva. Pôvodne stál na jeho mieste hrad z polovice 15. storočia patriaci kráľovi. Súčasný smolenický zámok začal budovať majiteľ Dobrovodského a smolenického panstva Jozef Palfi na ruinách pôvodného hradu už v roku 1887, no skutočná výstavba hlavnej zámockej budovy sa začala až v roku 1911. Neogotická stavba sa skladá z dvoch krídel. Ľavé smeruje od veže na juhovýchod, pravé je orientované severovýchodne. Gróf Palfi dal zámok postaviť vo vlastnej réžii podľa návrhu architekta Josefa Huberta. Najpozoruhodnejšie kamenárske práce robili talianski majstri. Neskôr na zámku pracovali aj dvaja talianski umeleckí sochári, ktorí renovovali poškodené sochárske diela zo starého hradu. Zámok bol úplne dokončený až v roku 1953, kedy bol odovzdaný Slovenskej akadémii vied. V súčasnosti je čiastočne sprístupnený aj pre verejnosť. Na prvom poschodí sa nachádzajú najkrajšie miestnosti zámku, červený a modrý salón, knižnica a ubytovacie priestory. Na pravej strane nádvoria, kde sa končí ubytovací trakt, je 60 metrov hlboká studňa, ktorá je hlavným zdrojom vody pre zámok. Medzi najzaujímavejšie zážitky z návštevy zámku patrí výhľad z jeho veže na Smolenice a Trnavskú rovinu. Smolenický zámok, majestátne zasadený do malebného okolia malokarpatskej prírody, ponúka ideálny priestor na výlet a spoznávanie kraja. Jeho súčasťou je aj rozľahlý anglický park, ktorý dotvára romantickú a okulahodiacu scenériu tohto miesta.